Matej a ja vás vítam môjho ďalšieho videa. Tentokrát som tu s Peťom. Čau. Jak vidíte, obidva máme zmenené skiny, takže lebo mne sa vymazal Minecraft. A musel som ho stahovať od znovu. Mne zablokovali Minecraft? Čo? Že mne zablokovali. To je tebe hackli ono. Účet. Musím sa vytvoriť nový účet. Prasatko hnušné. Tá upečem. Potom ak sa pýtate, na čo mám tie cheaty, tak iba na loďku. Lebo sme na čistom ostrove. No tak nie je na čistom, kúkni hen, tam je drevo. No, kúkni hen tam je ostrov ináč. Počkaj, ja predvojím masa, poď sem. Modify. Tak. Modify. Ďalšie modify. A dám modré. Tak, poď. Potom, ak sa pýtate, prečo mám také veľké riadička, tak potom ani ja sám neviem. Si naskočený? Naskoč. Dobre, a ideme. Ty to už vidíš? A to nemám. No, Nemám nič na čet. ja som už na tom. Kúkni. Môžeš zničiť tú loďku. Na čo? Lebo pôjdeme na to sporeč. Nemám malé riadička. Nemám veľké, kúkni aké. Môj kanál bude v popisku. No to táško. Čo myslíš, aby som mal v popisku? Môj kanál? Tvoj kanál. No čo to ja som? Čakaj sa, kúkni na tvoj kanál, do toho všetko je. Jediný ja a Topi a sme tam na nom. Jasné. Mám 9 brateľov, ty. No hovno, ja mám 18. Koľko máš dreva? Ani jedno, ty kúkaj na noho. Keď bude prečo sa cheatovať, tak je cheater. Musíte pripomenúť. Pardon. Budeme tu bývať? Áno. Ja tu naspavnujem ovce, počkaj. Teleport, Friends track. Každému som urobil česku. To je moje. Počkej, sú to na ktorej som. Máš sem dodať horse? Máš sem dodať konov? Ne. Áno, aby sme si ich mohli osedať. Táto je moja česka. Kúkaj. Matej. Kúkaj. Táto. Dobre. Rabbit, tých tu dám 16. Tu dám. Idem na to žiť kameň. 17. Ježi, sú to netopíry. Chicken. 11. Kravy. Sem dám 12. A prasát. Sem dám 30. Ježiši Maria, Peťo. Toto bude celé spadne si to. Nespadne, pozri, ja si dám normálne starý dot. Ježiši Maria, aj si ma prasatama. Ja ich musím zabiť takto, lebo tých prasat som sem dal 30. Nedám si. Ježiš, ja už mám aj 5 stakov masa. Spadne ináč. Nepadne si to, lebo tí prasatá už som pomaličky vyzabíjal. Sorry, Peťo. Jaké sorry? Ja som nevedel, že ty si vedľa mňa. Dobre, idem pre teba. Môžeš ísť pre mňa, ale ja nemám nejaké cheaty, ináč ja som len cheater. Dobre, musím nájsť parkovisko. Kde je naša loď? Creeper. Ja som na začiatku. Hej, Jožo. Ale ja mám veci.
maso. Víš, koľko ho mám? Kukni sa. Pozeraj, ale teraz mi Máš nestoj. Petrový meč. Kukni. Raz, dva, 3, 4, 5, 6 takov. Daj mi jeden stack. Počkaj. Keď chceš maso, tak si dám maso, ale veľa masa. Kúkni sa, koľko toho mám. A 38 upečených krávacích. Tak. Hej, desi. A tam vidíš? Ide na vlastné oči, na vlastné nohy. Ty sa ma neví? Čo? Dočkaj. Lidučka, čo robíte? Pane Ježiši, aké tu majú kábliky. Hej! To čo, Peťo? Čo? No, aby sme zabudol skejta, jasne.